Dobré ránko, people! Máme tu Vianoce dneska. Dneska sme si na raňajke spravili vajíčko, chleba vo vajíčku. Ne, to ona mala takto, normálne ona sa vyzula. Babina, že to robí aj doma. No tak ja neviem, prečo to mám taký... No, momentálne sme sa išli s Noeminkou prejsť. Sme stretli taký pár a oni sa hrali s Noeminkou s takým zlatým Yorkshireom, mala na sebe copiky a svetry, milujem. Pekne, že takýto vzor DKNI legín. Nenávidím tam tú kriklavu, ešte nemám na sebe ani nohavičky, pretože toto je proste môj domáci úbor. A ja doma nenosím spodné prádlo, takže... Som strašne dlho nerobila proste vlog. Je to fakt namáhavé. Akože nie, že to natočiť, ale to nahrať a všetko toto. Takže a zaplodovať to a všetko proste to spraviť. Takže ako sa to ospravedlňujem. Strašne sa mi tu páči aj Noeminka, nás doma rada a skačka tu jak zajačík. Pozrite, aké to je pekné, samé lístie, mi to pripomína takú detskú nostalgiu. Mal som povedať takú príhodu, čo sa mi teraz stará v tomto veľkom parku. Presne tuto, ako je ten stup, neviem, či ukozujem dobre. Tuto je ten stup. No a Esko mala 14 rokov a my sme sa tam v Miušku sa opili a išla som cikať tuto akože do toho skateparku, tuto proste. No a ja som bola opýta strašne a som si tam sadla na ten berič tam, čo tam na zemi rastie, alebo čo tam bolo proste. A ráno som mi dovidela, že ma poštípali bochy, alebo nie bochy, ši ma poštípali na ryti. 3 tečky červené na zadku. Bolo leto samozrejme, takže som mala šortky na sebe. Ja bielú košelu. A ja som si ju proste ovracala, ja som o to absolútne nevedela. A došla som domov a mi vtedy nadávala, že Fajčila si a vpila som ona a ja, že nehodila som, môžem do testy. osratú košelu som mi donesla a ja som jej povedala, že som padla do hovna a že som tú košelu mala. A mama nasratá, že som jej doniesla osratú košelu, ona bola ovracená. Príbehov z mojej alkoholickej éry. Telefón na benzínke, zostalo mi extrémne zle. Fuj, asi som mimo. Yummy. It doesn't look dokonale, ale o môj bože. Ale bude to úžasné. Momentálne mám po tréningu, som si spravila na raňajky smoothie bowl, ale neviem, či som vôbec aj natočila to. Prišiel mi balíček z Andrine, som si objednávala šampón a kondicionér, lebo proste si znova dokopy vlasy. Som musela nejako omylom odstrihnúť. Keby viem, že je takáto zľava, no tak si ho hneď tam dám. Ja som mala 10% zľavu. Máme tu šampón a kondicionér. Oni niekedy robili inak väčšie balenia. To som bola veľmi spokojnejšia a nie každá vôňa mi proste sedí, takže... Look how cute it looks. Poďme si vyskúšať, ja sa na to strašne teším, pretože som to všade videla, tieto True Dates ďatle arašidovým maslom. To vyzerá. Nemá to sebe žiadne zbytočné zloženie. Nie, to je aká výborná. Filipko, ukáž sa. Takže máš na sebe... Je ti zima? Hovorím ti, že... Ideme sa prejsť s rodinou. Poďme! Ukáž baganže. He has really fine eyes, pretty face, face card never decline. Why not? I think really, yeah. Dve rovnaké húrky. Paplón. Že? Mám ešte aj bundy, Filip. Áno, rovnaké. Máme 2 paplóny. Ty máš paplón krátky, ja mám dlhý paplón. Pozrite, aké to je krásne. No wow. To môžeš toto povedať v takomto veku. Povedal, že sa zjebe. Ty môžeš, však tam je voda, ty kam pcháš svojho brata? Do vody? Filipka, skús to. Filipko, neverie, prosím ťa, lebo ona ťa nechá aj utopiť. Však ty nevidíš. Ale veď tam daj len nohu, len tam načlapni. Filip, one brázdi do vody, ty kokos, ja tu budem one. Mamina, že chcela zobrať bakulu. Veď igelit je 500 000 rokov. 500 rokov. Veď jedno, čak, ale to je 1 milión a z toho je pol. Vôbec. To im muselo byť z 500 000 rokov. A ty si povedala, že nie. 500 rokov je po 1000, pol tisíc. Aha, tak ja som si to je 500 000 a že pol.
Po milión rokov sa rozkladá iglis, že vraj. Rozmrazujem si tu vádame riasočky. No, spravila som nám s maminu obedík strukovinový. A k tomu budú vlastne vádame riasy, takže mňamka, úplne sa na to teším. Tak ja som si tu pustila horiaci krb. Zapálila sviečky, horiaci krb a idem si robiť moodboard na rok 2026, pretože zajtra je rok 2026 za chvíľku, takže za 2 dní konkrétne, takže tak. Už sa mi rysuje môj moodboard. Milujem. Že tento rok proste má byť úplne o mne a že úplne sa proste transformujem. Totálne budem v mojej najlepšej best ére, aké budem a tento rok to dosiahnem. A nebudem sa ničím rozstylovať, nič budem len makať na sebe extrémne, aby som proste budúci rok, nie tento, čo bude, ale aby som bola pripravená na to, že budem extrémne po piči. Takže to je všetko, čo vám môžem povedať, pretože sa teraz liečím zo všetkého, takže tak. Ja sa z toho tak teším, akože ešte asi nikdy som nemala niečo takéto krajšie. Love it. Cítim zadok ako jedinú časť a nie nohy, lebo furt som proste cítila nohy, aj zadok, ale teraz konečne cítim zadok. Takže som z toho nadšená a som spotená, akože nevyzerá to tak, ale hrozne. Vonku úplne nasnežilo, no úplne, není to zase úplne, ale akože na to, keď to najmenej čakáte, a už som očakávala, že dobre, proste už to prejde, začne snežiť proste. Toto tu niekto nahal jakú kombináciu, že 2 piva, Cezar, šalát a k tomu all cream onion long chips. WTF? Mám si takýto elektrolitý drink, na ktorý som niekoľkokrát zabudla v chladničke, takže konečne ho pijem a je to strašne dobré, Juicy Mango od Vilgain. Kúpila som ho v DMke. No, už ideme Noeminku odviesť, ale zazvonili sme do nejakého iného domu a strašne to prežívam, som plakala proste. A pani, že bude už okolo 13. doma a my sme tu už o 12:40, takže... Mamina si myslela, že to je dieťa, pritom to ona je extrémne nafedovaná. No úplne vyzerá jak 12-ročná, mne sa vybila tá cigareta do Pána Boha. Tam má na sebe také crop topové podprsenku a holé brucho to. Dobre, super. Chceš dildo shot? Dildo? Áno. Aké dildo? Dildo shot. Dildo shot? Áno. Daniela som v živote nepočula. Tak daj si Som toto nečakala. Plameň. Stále tam je plameň. Áno. Ja hovorím, zahaste to vodou. Šťastný nový rok! Ja pláčem, lebo ja som strašne emotívna na nový rok, takže na mňa to sú emócie. Nech všetko, čo zostalo v roku 2025, zo sebou nenesieme do roku 2026 a všetko, čo sme tam nehali, už je mŕtve. A vkráčať iba dobrou nohou. Biopeptídy, ale aj zobral naspäť. Vygenerujú sa ti lepšie svaly? Wow. By sa mohli spomaliť raz nechtov. Pozrite, ako súrne potrebujem ísť na nechty. Toto je biopeptidový komplexový drink, ktorý ti zregeneruje všetky svaly a všetko možné, čo neviem popísať ešte. Wow, popíči, sa to zíde, lebo mám extrémnu svalovicu na zadku. Bon appétit, celavý. Šťastný nový. Ideme do konca roka, tak to je extrém. Chutí to len dobre? Ale to je dobré. Vôbec chutí to jak nejaký liek. Vy si ale ten červený máme, teda už ho nemám, ale aj tento je dobrý. To si není to zvyknutá. Jak liek. Jak liek. Áno. Ale neboj sa, toto je fakt zdravé, toto není liek. Reálne, že proste výživový doplnok, keby chápeš. Ale pre krásu sa trpí.